Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je cérou času. Televízia ZVTV Jozef Banáš je dnes hosťom relácie na ZVTV pozeráte dialógy a teším sa, že ste s nami. O to viac sa teším, že si s nami aj ty. Vítaj v štúdiu. Ďakujem. Mám naozaj rada všetkých hostí, ale na teba sa dnes špeciálne teším, Úžasne. lebo tak dlho sme sa nevideli. Ty no si musel, neustále... ťažké. No. No, ty si presne, ty si presne, ťa <laughs> bolo to ťažké, pretože ty buď píšeš, hey. alebo potom chodíš na besiedky. Áno, veľa chodím. No. Takže tento, tento život takýto ťa baví? Veľmi ma to baví. Teraz som sa vrátil, to bolo asi najväčšie literárne turné, čo som absolvoval a možno aj v histórii slovenskej literatúry 17 dní na cestách. Baví ma to, pretože si myslím, že pre autora je veľmi dôležité počuť tú spätnú väzbu od svojich a čitateľov. Neuveriteľné úspechy majú tvoje knihy, dokonca som baťa, dokážem to bola aj preložná už do češtiny. Zabiješ sa, keď som dobrý. No. no však práve, a ešte to Zeman tam bol vtedy, ty, no, ty si No, nie, nie, prezident Zeman mi len napísal predslov do českého a no, vydania. Predslov, no a tak, tak to je veľká časť. Je to, ja, vieš, to je presne, ak si povedala, že... <laughs> nech ma návať. prezidenta Zemana, kto chce, aký názor. Ale neviem, či sa už niektorému slovenskému spisovateľovi stalo, že mu do knihy napísal predslov prezident danej krajiny. A okrem toho tak, teda ja. zase si aj najprekladanejší Sám, slovenský no. spisovateľ. Takže to sú, Sám. no ale toto všetko sú také známe veci, takže ideme na to, že uh -huh. uh, ťa pekne, keď si písal idiotov v politike, a teraz sleduješ <laughs> politiku. Povedz mi, čo by si teraz napísal? No, často dostávam otázku, pán Banaš, prečo nenapíšete pokračovanie? No, no. Len vieš, je tak, že to politická satira, čo je vlastne karikatúra. Čiže ja karikujem v tej knihe reálne postavy ano. politické. politické. Je to veľmi ťažký žený. No ale dnes už sme tak ďaleko, že v podstate tie reálne postavy, čo máme dnes na čele štátu, sú karikatúry už samé o sebe. O sebe. <laughs> Čiže keby som ich karikol, tak z nich spravím normálnych. Hej. A to by <laughs> bolo blbé, to by nikto neuvieril. Ale nevylučujem to, ale priznám sa, že už ma veľmi nejak nebavia. Nebaví písať o politike, skôr chcem písať také nejaké témy, spracúvať, kde, ktoré ľudí troška zúšľachtujú, posúvajú ich. Dobre, Hoci ale... bude mať na jeseň román, jeden román bude mať. To už asi môj také farvel, už ho končím. No. A to bude také voľné pokračovanie románu Sezona Podkanov. Bol veľmi úspešný a tento sa bude volať mám pracovný nazval, asi ho aj nechám. Karneval, kríz, ale nie kríz, ale kríz ako Podkanov z Y. Bude to, ako sa vraví, husté. Karteval, Chris, no. Ale bude to tam, to je prierez toho, čo sme žili, čo tu žijeme od, od štátneho prevratu, keď to tak môžem nazvať, v 89. až, až doteraz. A vieš, čo je najhoršie? Že môže tá kniha byť... Úplne, úplne najúspešnejšie, čo aj bude, som presvedčená o tom už podľa názvu. Áno. By som si áno, zaujala, to je samozrejme, perfektný, Okrem toho, čo ma zaujalo, keď nám telefon skomolil napísal si mi, že sú na nočných kolejniciach, ja že bohovský názov, on no, píše se, Ale to som ani nevedel, že mám taký nejaký program. že on, si tam píše, čo chce. On si tam píše, čo chce. To bolo krásne. Ale ten karneval Chris... to všetko, čo hovoríš, čo robíš, čo tvoríš, vlastne neustále napádané niekým, kto má iný názor. Čo to žijeme za dobu, že niekto ťa môže napádať za názor? Nemusím si kúpiť tú knihu, nemusím ju čítať, nemusím ťa vôbec počúvať. Nie, nie. No tak, ale vieš, prečo ti mám robiť zle? V istom zmysle nerobím to zle. Ja ti poviem, mňa mnohí nazývajú, tí korporátni, najmä novinári, že som kontroverzný, ale pre mňa kontroverzný znamená zaujímavý. Mm -hmm. Ja naozaj to nerobím nejak programovo, že teraz chcem byť zaujímavý. Ako si povedala, ja si poviem svoj názor, hoci musím povedať, že už k tým politickým témam sa tak nejak veľmi neviadrujem. Neprečo, že by som sa bál, lebo ale nevidím v tom nejaký veľký zmysel. Ale ja, ja hovorím, aj teraz vyzývam tých, čo ma označujú za kontroverzného. Ja nech tomu prosím, vás pokračujte v tom. Pretože to vidím aj na mojich besedách, to môžem povedať, teraz som bol na východnom Slovensku, v jednom meste, nebudem konkretizovať, lebo ide o známeho slovenského spisovateľa, nekontroverzného, tak keď mi hovorili, že na mne bolo asi 60 ľudí, tak na ňom bola desatina. Hej, známy spisovateľ, veľmi dobrý, musím povedať. Čiže mne to vôbec nevadí a ja mám aj na mojom webe také, taký, také heslo, že z kameňov, ktoré po mne hádžu, si ich staviam dom. No to je krásne, je ja som nad tým rozmýšľala, lebo to poznám, toto tvoje to, to kredo, že momentálne už nehádžu kameň, z ktorých by sa dal stavať dom. Momentálne už hádžu výbušniny, z ktorých už nepostavíš nič, budeš dať, keď zo zranení sa nejako vylížeš. No tak pozri, čiže chápeň z tvoj, tvoje smerovanie, že ideme k nejakej téme asi o, o slobode prejavu a slobode slova je to smutné, ja to považujem, treba povedzme ten fakt, že sa tu zlikvidovali všetky tie alternatívne informačné zdroje. Poprvé musím povedať, že keby mainstreamové, alebo korporátne, alebo ako to nazvať, média, informovali objektívne, tak hľadali by, byť. tak není alternatíva. Presne, nie je alternatíva, nebola by potrebná. Čiže alternatíva je výsledok neobjektívnosti mainstreamu, No a to, že sa to teraz v podstate nejak zastavilo, tak to je svedectvo jednoznačne dôkaz slabosti a obáv mainstreamu samozrejme. Bo diskusia je o čom? Tak diskusia je vtedy, keď si sadnú dvaja, ktorí majú rôzne názory a snaží sa jeden druhého presvedčiť. Vieš, ja hovorím, že každý vodca je veľký nie vtedy, keď svojho protivníka odpália, zničí ho, ale keď ho získa. Čiže. A tu na to chýba. Toto tu absentuje. Takže je to proste pri slabosti, obav, strachu. Boja sa diskutovať. No Kierkegaard povedal, že strach je vlastne poznanie vlastného hriechu, tej temnej stránky no, to je dobré. V nás. To je dobré. To je dobré. Že tu to to vyvoláva ten strach. No, to sedí. Sedí. Tak ako keď sa pozerám na týchto predstaviteľov jediného názoru, Hej. tak skutočne ten hriech tam ani nevedia skryť. Tak, On im kričí z očí. Vieš, zaujímavé ale je, Mám veľa priateľov za hranicami. Nemecku, a tak a tam. A to sú pozem moji rovesníci, ktorými začínajú hovoriť, Jozef, tak my teraz začíname zistovať, čo sa médií týka. To, kde vy ste boli pred 40 rokmi za komunistických čas. My sme za komunistických čas, však bola oficiálna cenzúra. Nikto sa tým ani netajil. No, nikto no. sa netvári, že je sloboda slova. Bola cenzúra, každý spisovateľ, novinár vedel odtiaľ, poťaľ a hotovo. A snažili sme sa, my sme boli trénovaní v čítaní medzi riadkami. Yes. My sme sa doslova v tom trénovali. Tí naši západní priatelia to, čo mainstream napísal, teda mainstream však iné nebolo, tak to brali a najmä tie argumenty, že komunistický režim, keď padol, tak to len posilnil tie argumenty a tak ďalej. No ale teraz postupne dochádzajú oni na to, že už sa to tam začína výrazne cenzurovať výrazne v demokratickom, takzvanom, ako to nazvať, aj. v demokratickom svete sa rovnako cenzuruje ako u nás, teda aj my sme akože demokratickí. Čiže oni, snažia, oni sa snažia tiež hľadať na rôznych alternatívnych zdrojoch, čítať medzi riadkami a tak ďalej, čo je pre nich novinka. Ja my sa zabavia, my sme sa to tiež museli to učiť. To je pre nich novinka a oni učiť. to naozaj priznávajú, že Jozef, toto by sme si nikdy neboli pomysleli, že Švajčiari, Nemci, Francúzi budú raz čítať medzi riadkami a budú hľadať alternatívy. A myslíš si, že príde aj k páleniu kníh, Lebo ono to vždy tak začalo najprv ako cenzúra a potom už išlo k No tak pozri, k, k páleniu kníh, tak vylúči sa nedá Tak zakázať, tak ja to som... no, tak, zakázať. Páliť. tak dobre, ja som napríklad na Slovensku, môžem tu úplne oficiálne povedať, som zakázaný v knižniciach, ktoré spadajú pod Trnavský samozprávny kraj, oficiálne, to znamená Galanta, Sereď, Trnava Senica. No len tu musím povedať, A to že... To nie je protiprávne? To... Tak je. ale to je, pozor, ale to ti nikto nie na papiery. Jasne, rozumiem. Oni len povedia vedúci im Banaša Samozrejme. No, zakázali im besedu na na Kubine, sa pamätám zakázali mi moje talkshow v Bratislave nové mesto 5 rokov som robil to tam na Vajnorskej Na Vajnorskej to zakázali Však pretože 5 nejaký... rokov tam chodili aj zarábali na tom to, no? to kultúrne stredisko 5 rokov tá ľudia chodili, tak sa ma pýtali, prečo? No pretože po komunálnych voľbách sa dostali do zastupiteľstva nejakí kaviarenskí trkvasy, uh inak ich neviem nazvať, boja sa samozrejme, pričo to neboli politické to. Čo. By to boli len, rozkošné. No, no len problém, alebo for, ich problém je v tom, že Vieš, vždy sa to nájde, najviem konkrétne, poviem príklad, Senica. riaditeľka knižnice mi povedal, pán u nás ste zakázaní, ale dohodli sme sa s Domom kultúry Senica, ktorý patrí pod mesto. tam prišlo 5 krát viac ľudí, ako, ako, sa zmestí do knižnice. Ja Dolný Kupín, všetky tieto mesta, to funguje tak, že keď ma niekde zakážu, tak zá, za, záujem je štvor, pätnásovne väčšie. Výborné. Takže niekde. nech ma zakážu. Ja Zakázané ovoci ja som najlepšie chuti, to sa ja mi som, páči. hovorím to úprimne, nech ma zakazuje. Ja no dobra, ale musí Ale musím povedať, že drvivá väčšina. Nie je žiadny problém. A pán napríklad, keď robilo tú súťaž, akože ona knihu, tak tam tiež ako bol problém v obečite zaradia. Prečo? Ona je autora, ona je blúbenejšia autora. Ona je blúbenejšia autora, áno. Teraz som sa dneska dozvedel, že som skončil tretí za Dominikom Dánom a Milanom lácicom in memoriam. Takže no som tak spokojím. to nie, je, to nie je zlé. Ale... Takže som vlastne, Milan už nežije, no tak som druhý najobľúbejší slovenský spisovateľ. No. To sa Takže tých zle. mojich oponentov... Vieš, to je tak. Ja hovorím, že každý kritik je neúspešný spisovateľ. Áno. A každý, kto kritizuje... Ja, ja kritiku beriem. hej, tak ne, možno som to prenal, ale ja kritiku beriem. Čo ma tak mrzí, to sú také, tie, také tie podpásovky, ale v podstate som si uvedomil, že viac menej tie podpásovky, to je všetko pramení zo závisti. No, a toto je ten hriech. A to je ten, ten vyvoláva sa. Áno, tak som najprekladanejší, hoci má inštitúcia literárne informačné centrum, ktoré je na to určené, aby podporovalo preklady slovenskej literatúry, tak ma dali úplne mimo prevádzky. No ale vidíš, vždy sa nájdu sponzory. len... No a to len... je to, to je potom to, že dokážem, to je taj tvoje heslo, ako toho samozrejme, baťu. Že, samozrejme, musím ano? povedať, že ten Tomáš Baťa, hovorím o základateľovi, no. je neuveriteľne inšpiratívny človek a som dojatý, že teraz tá kniha v týchto, nie veľmi ľúbivých časoch, je tak mám povedať, dáva ľuďom neskutočnú energiu. To, sú, to je, toto je moja najpredávanejšia kniha, hoci musím povedať, že z kódu 9 sa predalo 58 tisíc, ale za 10 rokov. A z toho, čo sa predalo do dnes, asi 25 tisíc za pol roka. Tak to je fantastické. Myslíš, že práve preto sa to tak predáva, že ľudia potrebujú nádej, potrebujú nejako zbudiť v sebe áno, ešte niečo, aby neboli spokojní? Toto svasli. je presne si to povedala, ja to tak cítim. Teraz sa mi to za tých 17 besie, čo som bol, naozaj potvrdilo. A je zvláštne, že sa ľudia siahajú samozrejme po tejto knihe a siahajú po mojom druhom románe Nádej na smrť v Altaji. Uh -huh. Lebo tam hovorím o tom, ako sa prestať bať, ako sa vyrovnávať so strachom. Najmä ľudia sa boja smrti samozrejme, ale obavy, ja neviem, že strach, ale obavy z budúcnosti, všetko ide hore, zvyšujú sa ceny a tak ďalej. A tieto dve knižky, ten Baťa a ten Altaj, to je zaujímavé, že dodávajú ľuďom energiu, Elán. nebojte sa, dá sa to aj v ťažkých časoch. No tak mám z toho rád, že toto mi dáva také, také, také uznanie, že má zmysel takéto knihy písať. Je to veľmi náročné samozrejme, ale... No spisovateľ rastie každou nie, knihou, no. takže zrejme si sa zbavil strachu, ináč by si tu nesedel na no, mne, lebo no. na 10 telefonátov, prosím vás, ste skvelí v tom, v tom, v tom, prišli by ste do Zovetova, sa dozviem. Rád si s vami dám kávičku, obediček, večeru. Ale prepačte, vyhodia ma zo zamestnania, nikde si už tak, nezahrám. Kolegovia v divadle ma oplujú. A te... Rozumiem tomu, tomu to rozumiem. Ja, ja nie. nie. som žiadny hrdina, len nemám jednu výhodu, že som dôchodca. Takže nemôže tak, žiadne žiaden štátny aparáťa vyhadzovať, samozrejme, sa ti do života. Ja, nikto sa nemôže, vieš, a mojou oporou sú čitatelia. Lebo napríklad, mám aj divadelné texty, ktoré lebo banáš do divadla nezoberú. Lebo banáš, to je jednoduché. Lenže sú krátky, pretože medzi mnou a mojim čitateľom už nikto nie je. Je len distribúcia. Hej? Vydavateľstvo IKAR, moje domáce vydavateľstvo je aj v tomto zmysle si môžem povedať dosť gurážne. Uh -huh. Uvidíme, čo bude s tou novou knihou Karneval Chris. <laughs> Ale... Si iné vydavateľstvo. Mám, vieš, keď máš, ja mám momentálne predaných asi 370 tisíc kníh. Takže keď berieš, že štatisticky na každú knihu pripadajú údajne traja čitateľa, no tak to je pomaly milión čitateľov. No dobré, a keď si začal písať prvú knihu, to boli, tuším, tí idioti v politike. Idioti prvá, boli nie? prví, hej, hej. Uh, to bolo len zrejme taký počin, ako ale ale nie. si v tom bol. Alebo nie. si už tedy cítil, že budeš proste ale písať musím knih, povedať, že musím povedať, že táto kniha, som baťa je najmä o snívaní. Snívajte, snívajte, lebo sila vízie, vieria, vôle, keď sú tieto tri komponenty, tak štvrté V, štvrté ako hovorím, je víťazstvo. Ja som celý život, naozaj celý život, sníval o tom, že budem raz spisovateľ na voľnej nohe. Od detstva Super. som sníval o tom, však aj za starého režimu som napísal 4 televízie, jeden film, žiadne politické veci. A tento sen sa mi splnil, keď som mal 57 rokov. Čiže ja som programovo chcel byť spisovateľ. Keď som v 2006 som skončil v Národnej rade, tak sme si zmažili sadli a sme si povedali, deti mám vybavené. Ja som mal ponuky od veľkých nemeckých firiem za, yes. za extrémne lukratívne peniaze, Podnikať. však som u nich aj robil. Ale ja som si povedal, konečne si chcem splniť svoj sen. Vidíš, vyšli idioti, boom, bestseller, dodnes je. Potom vyšla zóna načenia, Najprekladanejší slovenský román v 13 štátoch, teraz je do francúzštiny. A tak ďalej. A takto to prichádzalo. Ale možno je to práve tým, že ja, vieš, to je tak, jak Baťa. Ja tie knihy píšem naozaj s radosťou a s nadšením. Ja nemám žiadne tvorivé krízy, ako niektorí Duba akože intelektuáli, že on má, a ešte dokonca niekto hovorí, že dobrá literatúra vzniká len v tragických situáciách a tak ďalej. Tak neviem, nech si to každý zhodnotí. Z mojich kníh mi ľudia unisono hovoria, Pamätám, že je z nich taká dobrá energia, pozbudzuje nás to. To je teraz najdôležitejšie. A čo povzbudzuje teba táto radosť z práce, alebo ťa povzbudzujú aj nejaké také niečo nezvyčajné. Lebo ja si myslím, že ľudia teraz, aby sa nezbláznili, tak by si mali hľadať každý niečo. Ano, ano, Preto ano. sa pýtam, že... že... Vieš čo mňa, ja, pri, pri, Primárne práca. To znamená práca. písanie, športujem. Vidno. Vieš, už mám svoj vek, čiže ja, ja každé ráno stávam o 5, pracujem, píšem. Chodíš ešte do ľadovej vody? Chodím do ľadovej vody, že som chcel povedať. Brr! <laughs> Počkej, čakaj, dneska som bol, a čak už tá voda teraz nie je ľadová. Aha. Uh, vieš, už mám svoj vek, čiže keď mám nad 70, tak už sa stane, že zabudne občas. Takže ja občas zabudnem, že na čo som vstal, tak sa šupnem do tej ľadovej vody a vtedy mi to zide na no, um. Musíš písať, tak píšem.